Ahojte, všetkých vás opäť zdravím. Konečne tu máme 4. diel Vtip GPT a rozhodol som sa urobiť veľkú renesanciu tohto diela a tejto relácie. Musíme si naliať čistého vína trošku a tie vtipy generované AIčkom nie sú zatiaľ stále také vtipné, ako by sme chceli. Takže som sa rozhodol, že prečítam 20 vtipov, medzi ktorými budú 2 vtipy, ktoré budú vygenerované AIčkom. A vašou úlohou bude do komentárov napísať číslo vtipu, ktoré je vygenerované AIčkom a za to vy zvíťazíte a môžete navrhnúť buď ďalší vtip alebo ďalšiu tému, že o čom bude ďalšie vtip GPT, aká téma bude na vtipy, hej. Časom by som chcel do toho zakomponovať aj ďalšie výherné ceny rôzne, ale musíme si chvíľku počkať, kým to bude ešte veľkolepejšie celé, kým vás to bude oveľa viacej. Takže myslím si, že môžeme začať. Dnešná téma bude vtipy o zvieratách. Myslím si, že tam bude dosť veľa aj zlatá rybka a tak. Pripravte sa na to a začíname. Stretnú sa dva medvede v lese a konštatujú, že ich už ten sex s medvedicami nejako nebaví. Tak im napadne myšlienka, že by to vyskúšali oni spolu. Po chvíľke sexuálnych radovánok v kríčkoch zrazu jeden vykríkne: Kurňa, videl nás zajac, musíme ho za každých okolností chytiť a zabiť, lebo to roztrúbi po celom lese. Čo sme tu robili? Počas prudkej naháňačky zajac skočí do jazierka, jeden z medvedov začne ľabou šmátrať po dne jazierka a zrazu vytiahne žabu a pýta sa: Žaba, nevidela si tam dole zajaca? A žaba: nie, vy dvaja buzeranti. Rybár vyťahne z vody zlatú rybku druhej triedy. Ona mu vraví: pusť ma a splním ti jedno želanie. Prečo jedno? Pretože som rybka druhej triedy. Nechcem, aby na svete boli vojny. Je to ťažké, lebo ja som rybka druhej triedy a takéto želania ja plniť nemôžem. On vyťahne fotku svojej ženy a dajú rybke medzi plutvičky. Tak potom urob, aby moja manželka bola krásavica. Ona sa pozrie a vraví: vieš čo, beriem ten celosvetový mier. Stádo jelenov išlo k napájadlu a zastaví ich ježko rezkým hlasom: Stojte, stojte, je tu medzi vami nejaký tvrďas? Nie. Tak mi každý dá korunu. Na druhý deň zase išli piť a zase ich hejtuje ježko: Stojte, je tu medzi vami nejaký tvrďas? Nie. Tak každý po korune a môžete ísť. Na tretí deň už sa jelenom nechcelo platiť, tak požiadali vlka, či by im nešiel robiť tvrďasa. Na obvyklom mieste ich ježko zastaví: Stojte, je tu medzi vami nejaký tvrďas? Vystúpi vlk: Je. A čo má byť? Spoza kríčka vyšiel medveď a hovorí: Tvrďa 100 a ostatní po korune. To už sa hovorí zákon padajúceho hovna. Na brehu mora stojí dáma v zrelom veku so svojím kocúrom. Keď v tom sa vynorí zlatá rybka a hovorí jej: Splním ti 3 želania. Dáma sa zamyslí a povie: Chcem byť krásna, bohatá a z tohto starého kocúra urob atraktívneho mladého muža. Rybka želania splní, odpláva, ten atraktívny muž sa otočí k svojej spoločničke a pýta sa: Nie je vám teraz ľúto, že ste ma nechali pred 2 rokmi vykastrovať? Stretnú sa traja myšiaci v bare a chvália sa, ktorý z nich je najväčší frajer. Prvý hovorí: Ja keď doma nájdem pascu, zoberiem jednou rukou syr a druhou dvíham pružinu, aby som si počas jedenia ešte aj zacvičil. Druhý hovorí: Keď máme doma jed na myši, zoberiem žiletku, rozdrobím ho na prašok a šňupnem si ho do nosa, tučnú čiaru. Obaja pozrú vyzývavo na tretieho, ktorý sa na nich znudené pozerá, bez slova vstane a hovorí: No nič chlapci, idem ja domov preťahnuť mačku. Podľa mňa je najväčší frajerok. Sedlák chytil zlatú rybku. Prosím ťa, sedlák, prosím ťa, pusť ma, prosí zlatá rybka. Ak ma pustíš na slobodu, splním ti 3 želania. V zápätí sedlák rybku rozdupe na zemi a hovorí: Kúa, kto ti je tu sedlák? Policajt chytí na pláži pytliaka a chce mu dať pokutu za lov homárov bez povolenia. Akú pokutu? Začuduje sa pytliak. Veď som nič neurobil. Tieto 2 homáre sú moji miláčikovia a ja som s nimi len na prechádzke. Nevymýšľajte si, oborí sa na neho policajt. Je to pravda, trvá na svojom pytliak. Pustím ich, aby si zaplávali a keď zapískam, tak sa vrátia. No to chcem teda vidieť, povie pochybovačne policajt. Muž teda hodí obidva homáre do vody. Fajn, teraz zapískajte a som zvedavý, či sa tie homáre vrátia, povie po chvíli policajt. Homáre? Čuduje sa pytliak. Aké homáre?
Klasika. Chytí chlapík zlatú rybku a tá mu hovorí: splním ti 3 želania, ale pozor, tvoj sused dostane vždy dvojnásobok toho, čo ty. Chlapík sa zamyslí a povie: chcem vilu pri mori. Bum má vilu, ale jeho sused má 2. Chcem luxusné auto. Bum má Ferrari, ale sused 2. Chlapík sa zamyslí a škodoradostne povie: no a teraz mi vyber jedno oko. Bože, to je strašné. Uteká hrozný vlk temným lesom a zrazu vidí v kríku 2 obrovské oči. Tak sa zľakne a skočí za strom a vydeseným hláskom sa pýta: kto je tam? Z kríkov sa ozve jemný piskľavý hlások: to som ja, Myška. A prečo máš také veľké oči? Pretože seriem. Zlatá rybka chcela odísť na dovolenku a preto poprosila krokodila, aby ju zastúpil. Krokodil súhlasí a týždeň zastupoval zlatú rybku. Po týždni sa rybka vrátila a pýtala sa krokodila, či mal niekto nejaké želanie. Bol tu jeden chlap a chcel ho mať až po zem. A čo si urobil? Pýta sa rybka. Odhryzol som mu obe nohy. Okay, daddy. Stretnú sa 2 kamaráti. Ako sa máš? Dlho sme sa nevideli. Výborne, človeče, kúpil som si slona. Slona? Čo s ním? To je tá báječná vec. O krmenie sa nemusím starať, spasie mi trávnik, takže ho mám taký ako golfové ihrisko. Umie mi auto, deti s ním sa hrajú, no fakt skvelé. To znie dobre. A nakoľko príde taký slon? No tak väčšinou okolo 30 000, ale že si to ty, predám ti ho za 20. Fajn, dohodnuté. Stretnú sa po pár týždňoch. Teda ty si mi dal trávnik na stromy polámané, všade samé hovná, sadol mi na auto, deti sa ho boja a manželka sa chce rozvádzať. No, nepekne hovoríš o sloníkovi, tak toho nepredáš. Tak to je. Ide napitý Jožo okolo potoka, keď v tom počuje, ako niečo na neho kričí zo zeme. Pozrie dolu a vidí zlatú rybku, ako ho prosí: prosím ťa, hoď ma do vody a splním ti jedno želanie. Jožko asi po 3. pokuse konečne rybku chytil, hodil ju do vody a odchádza preč. V tom rybka pripláva za ním a pýta sa: a to želanie? Skap. Do bordelu vojde chlap, na obojku vedie veľkú škvrnitú dobu. Vyhľadá madam: chcem to najvychudnutejšie dievča. Ale pane, máme tu veľa krásnych dievčat. Nie, ja chcem tú najvychudnutejšiu. Dobre, počkajte na izbe. Po chvíli privedie madam neuveriteľne vychudnuté dievča. Chlapík jej hovorí: mohla by si sa vyzliecť a postaviť sa tu na všetky 4? A mohla by si sa tiež prehnúť v páse a vystrčiť zadok? Dievča tak urobí a čaká, čo ten chlap ide urobiť. Chlap chytí psa, nakloní sa k nemu a záreve mu do ucha: tak sa pozri, takto budeš vyzerať, keď nebudeš žrať. To je strašný vtip. Yes! Elon Musk uloví zlatú rybku. Bez rozmýšľania ju zvesí z udice a hodí späť do vody. Rybka sa prekvapená vynorí a pýta sa ho: a 3 želania nebudú? No a čo by si chcela? Je futbalový zápas, ktorý hrajú zvieratka. Hrá tam stonožka, jež, klokan. Hra začala a stonožky stále nikde. Ubehne 1 hodina, 2., 3., až sa stonožka objaví. Nasraný medveď sa jej pýta: kde si v riti bola? Stonožka: obúvala som si kopačky, ty debil. Je tu trápo vtipy. Aký je rozdiel medzi ježkom a ježicou? Ježko má o 1 pichliač naviac. Letí holub a zrazu vidí pod sebou ísť slepca. Hovorí si: vyserem sa na neho, aj tak ma neuvidí. Spustí na neho hovno a slepec sa rýchlo uhne. To nie je možné, hovorí si holub a tak zavolá ďalšieho holuba. Skúša to aj druhý, ale slepec sa znova úspešne vyhne. Zavolá celý krdel a skúšajú spolu trafiť slepca, ale ten sa opäť úspešne vyhne celému bombardovaniu holubov. Čo z toho vyplýva? Že slepý hovno vidí. Strašná zima. V parku chlapík venčí obrovského bulldoga. Idú okolo lavičky a na nej sedí bezdomovec a celý sa trasie. Tak čo, je ti zima? Ej, veru, zima. A chceš niečo na zohriate? Nuž, keď máte. Azor, chyť ho. To nebolo vtipné.
Králik stretne hada a hovorí: sorry za to, ako som sa smial, že nemáš nohy. Had hovorí: to je v pohode, králik. Tak jo, tak ruku na to. Chlapík chytí zlatú rybku a tá mu hovorí: splním ti 3 želania. Chlapík sa usmeje a hovorí: chcem byť bohatý. Bum, má miliardy na účte. Chcem byť nesmrteľný. Bum, stane sa nesmrteľným. Chlapík rozmýšľa nad posledným želaním a povie: chcem, aby som bol vždy šťastný. Rybka sa usmeje a povie: hotovo. Chlapík sa zasmeje a pýta sa: a čo sa zmenilo? Rybka na to: nič, ale teraz si taký šťastný, že ti to je jedno. No tak toto je také pekné, to je také na zamyslenie pre nás všetkých. No, tak máme to za sebou, dúfam, že ste sa pobavili aspoň o trošku viacej ako naposledy. Verím tomu, že tá kvalita bude stále stúpať a že nekvalita zase bude klesať a my pôjdeme ďalej pekne. Žartujem, teším sa z toho, že akože niečo sa takto robí a že aj veľa fórov vás už pobavilo, aj ste mi dali vedieť a z toho sa naozaj úprimne teším. A tak nič, ideme ďalej, nezabudnite na tú súťaž, skúste do komentárov napísať, ktoré 2 vtipy boli vygenerované s AIčkom. Ten, kto vyhrá, ten môže určovať smer na najbližší diel. Takže ja som Ivčo, toto je Special Art TV a vy ste pozerali showku Vtip GPT. Čaute.